Verím, že sa do tejto krajiny zasa vracia nádej. Pripravte sa na odchod do cel. Hej, na toto nemáte právo. My máme svoje právo! Myslím, že sme toho pro vás poslední dobou udělali poměrně dost. Kdy už konečně zajdete za manželem. Otvoriť kód. Dostali ste najvyšší možný trest. Mám důležitou zprávu. Zprávu. Jak se to? Vím o někom, kdo se tam možná může dostat. Down on my knees, I need forgiveness. Berte to jako obchod. Když nám pomůžete, tak já vám půjdu z cesty. Povedal som ti, že to nebol môj nápad. Tu maskerka, potrebujem sa stretnúť. Čo keď mi to nájdu? Prejde to bez problémů. Je tam otak. Skovaj to. Nechceš do toho ísť? Veď si im vykradal byt. Toto je iné. Nie, toto je to pravé. Všetci milujú, ale je to viac roková hviezda než politika. Či si by asi neprežili, keby prezident bol ďalší Slovák. Som sa rozhodl vyhlásiť pomerne širokou amnestiu. Zle to dopadne v každom prípade. Okamžite to zastav, počuješ? A čo, už si prišiel na to, kvôli komu si v base? Už ti to doplo v tej tupej hlave?